kote. Pomáhal všetkým v núdzi. A nikdy nezabúdal na chudobných a chorých. Toto mesto musí plakať pre otroctvo jeho detí. Až sa stal hlavou celej cirkvi. Vravil som ti, že nakoniec budeš nový pápež. A je priam ako nejaký svetec. Spoznajte nevšedný životný príbeh svätého otca. Neuveriteľné. Pápež František, modlite sa za mňa. V nedeľu o 22:30 na Doma.